Tak priatelia, v tomto predvianočnom čase vás všetkých zdravím. Už vianočného kapra nechytám. To už nemá zmysel, ale chcel som ísť trošku vyskúšať niečo väčšie. No a včera nič, len jeden pleskáč. Dneska táto ozruta cez 20 kg. Takže sa veľmi teším. Chvostisko jak je neuveriteľný, jak 2 ruky. Neskutočné. Niečo. Telo nádherné, bez jedinej chybičky. Lisec. Krásna ryba. Zabral na Tomáša Blažeka šrim, spicy shrimp, také balansku, takže není to rýchla gula, ale keď zabere, tak zabere niečo väčšie. Tak sa teším, že sa podarilo takéhoto šupíka krásneho a ideme ho pustiť.